Dráby na zbojníckej zábave a zbojníci na Šomlóniho bále. Jonatán! Kráľ padol! Práve nastala kráľovská rošáda. Ale, Anso, pád! Jak ste si mi toto dovolila? Na moja zámka? Šachová partia pokračuje. Mat šach. A Brigitte sa konečne splní sen. Dobre, ránko, chlapci moji. Nový komediálny seriál Uhorčík. V sobotu o 20:35 na Jojke.